je o tom, že aj keď srdce bolí, aj keď sa srdce raduje, vždy sa nájde pesnička, vždy sa nájde tanec či pekné slovo, ktoré pomôže vyliečiť alebo ešte viacej poteší. A ja verím, že ten náš ďalší program vás poteší a prinesie vám veľa radosti, veľa toho, čo je pre nás typické a čo je našim srdciam blízke. Gymnik, tak by som mala zakričať v tejto chvíli, pretože keď sa povie gymnik, tak sa obyčajne s radosťou kričí, že poďte na javisko, vy, ktorí ste gymnik. Folklórny súbor vznikol v roku 1964 aj vďaka profesorke Hede Šimonekovej, ktorú sme tu dnes mali pred chvíľočkou na pódiu, vznikol pri Fakulte telesnej výchovy a športu Univerzity Komenského v Bratislave. Typickou črtou súboru sa stalo spojenie čistoty folklórneho prejavu s obratnosťou, s hravosťou a s humorom. Gymnik je dlhodobo vyhodnocovaný ako jeden z najlepších slovenských amatérskych folklórnych súborov. Má za sebou stovky vystúpení doma i v zahraničí, v jeho repertoári možno nájsť tanečný i hudobný folklór zo všetkých regiónov Slovenska. Umeleckým vedúcim je Branislav Planieta, riaditeľom súboru Štefan Gerhard. No a aký by to bol gymnik, ak by sme v jeho programe nevideli parádnych goralov, ale aj možno pokojnejších liptákov? Ja tak vás pozývam na program, ktorý je zložený z párových tancov zo Suchej hory, korálskych choreografií Jána Blaha v hudobnej úprave Mariana Veselského. Dievčenská spevácka skupina pridá piesne z Oravy a potom uvidíte pásmo piesní a tancov z Liptovských Sliačov a Komiatnej, nazvané Na Liptovskej muzike. S časťami Kolesa z Liptovských Sliačov, O sebe z Liptovských Sliačov, Kvečkovanec a Doskoku Čardáš z Komiatnej. Choreografie Miroslava Palanová, hudobná úprava a primáš ľudovej hudby Jan Paprčka. Prichádza gymnik.